Videa, dajte samozrejme like a odber, ale toto video bude, keď máte 10 minút a 40 sekúnd na to mi dať odber a napíšte do komentárov 10 minút a 41 sekúnd. A ja vám na ten komentár dám srdce, like a keď ste youtuber, dám vám aj tam odber na váš kanál. No tak ideme na to. Dávame štart do 3, 2, 1. A rýchlo dávame na odber. Aj vy doma si dajte si, ako ani nemusíte, lebo ja som si dal na nic. Tak ja idem na vecko. Ideme ďalej. Už prešla minúta, za chvíľu prešli 2 minúty. Ideme. Ja zatiaľ budem robiť, minútu sem robiť kliky more. A budem si spievať. Simpero, som more sem 10 kliky. Ideme ďalej. Teraz si sem budem hádzať toto. Dneska je piatoček, dneska teším na večer. Yes. Tam mohol, jak sa nudí more. A skáčem po posteli. Minúty nám bežia. Vydajte like, odber. Napíšte do komentárov 10 minút 41 sekúnd. Ja vám dám like na komentár, srdiečko na komentár a keď ste youtuberi, dávam aj odber. Ja sa nudím. Ale dávajme! Odber! Všetko na svete. Dneska je slovenský deň, ja som Slovák. Ja. Dneska je piatoček. Dneska je pán čas. Ja vás začnem, more. Počujete tú hudbu? A na pka. Nie. To je moja sestra. Kde chceš ísť? Tu dole? Dáme si nejakú hudbičku. Puna, hudbička. Hraje hudbička. Nám čas ide. Ide nám čas ešte. A pustím hudbu, more. Kde je hudba? Tu je hudba. Čas ide. 6-7 bolo. Sekundy, more, boli. Myslím tak. Nože minúta a sekunda, chápete? More, co sa myslím sa stalo, moze? Dobre, ukladá sa. Čo sa ukladá? Ja nic nechcem. Ja som si skázal celý YouTube. Tak poďme sa pozrieť, čo je nové Brawl Stars. Whip. A keď už na minúty a sa nudíme, tak ja vám musím povedať niečo. Blockpub, najlepšia reštika, more. Blockpub na juhu, v Kežmarku. Normálne, keď sa tam najete, tak vám normálne vybuchne mozog. Je to tam dobre, normálne lacné ceny ako do frasákov v Lidli keby. Tu nám. A ten hamburger, kamo. Keď si dáš ten hamburger, to normálne zničí sa, to je také dobre, moja. Také dobre. Také...
A nezabudnite blok pub, volá sa to blok pub. B-O-C-K P-U-B pri OK bare, tak chodte do blok pub, more. Chodte. Ha, tu je nová zábava. Ha, tu je nová zábava. Trošku sekundy nám ušli. Dneska sa pozrieme, aký je kalendár, more. Bol som taký debil, že som zabudal. Dobre, je jan. Streda je 31. Vieme tak robiť? Ja, cigánka malá. Ja. No nič. Dovidenia. Čo budeme robiť? Poďme sa pozrieť na fotky dajaké. Ne, na fotky ne. Hej. Mám iba 36%. Nie, fotky! Nie. Ale 3 minúty, more. Toto je. Ja sa pozriem napríklad na hry a ideme sa niečo zahrať. More, dneska to nebude Brawl Stars. To je debilina taká menšia. Roblox. A počúvajte, chcete si ma dať za frenda vo Robloxe, tak napíš, tak volám sa Oli Tribro. Nezabudnite Oli Tribro. Sem hraje youtuber. A počkova ta. To je iný youtuber, jak ja. Ale to je moja sestra. Kamo sa máme také hričky. 6-7. Niekde neviem, 6-7 bol. Posledné 2 minúty. A vy musíte dať like, odber a napísať do komentáru 10 minút a 41 sekúnd. A dávam srdiečko na komentár, like na komentár. A keď máte YouTube kanál, tak vám dám na neho odber. Tak poďme, more. Dobre. Kamo, aké sú sem ešte hry? Zahráme si dajaké Bobby mode. Zahráme si običko. Ideme obi. Spievame obi. Obi. Otvárame. Zatvárame. Otvárame. Jej. Dobre. Idem, bro. Oj, nič, tak to asi nesmiem. Minúta. Máte posledné sekundy idú. A vy musíte dať like a odber. Ideme takto, to mizí? Ne, nemizí. Ideme, tamto schody viem, že mizú. Tak sa musíme si pohnúť hore. Nemôžeme ani sekundu stať, more. Ani 2, ani nič. Kamo, však to takto môžem ísť. A sem musím skákať, more. Idem. To som mal extra časť teraz. Častie. Ja, more. Šťastie. Dobre, ide dobre. Sem umrela, tak ja idem sem. Dobre. A sem idem takto, ne? More. Yes! Ja som bro, ja som to dal. Aj bez nikoho. Aha, musím skákať. Dobre, idem. Tamo. Som sem. A ideme. 10 sekúnd. 9 sekúnd. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ciao!